Ahojte priatelia, dneska sa vám prihováram takto z predkamerky. Mnohí z vás ma poznáte a vedujete ma ako Mirku Bajkaj, alebo čarovnicu, alebo čarovnica a dary zeme. A tí, čo ma nepoznáte, tak pre vás je toto videjko, aby som sa nejak dostala k vám na úvod, aby ste ma spoznali. No, čomu sa venujem? Venujem sa drevorezbám, vy vidíte tu. Potom maľovaniu, venujem sa bylinkám, venujem sa tvorbe z hliny a okrem iného som napísala aj knižku, takže ten rozsah mojich činností je taký širokospektrálny, ale tak jedna na druhú pekne naväzuje. Momentálne žijem v malej horskej dedinke, vyľudnenej, sme tu asi 4 obývané domy a som tu už 7 rok a našla som svoj raj na zemi. Je to tu jednoduché, čisté, bez ľudí, žijem s mačičkami, o ktoré sa aj starám, mám aj OZ-ko pre mačičky. Sú to mačičky, ktoré už u mňa našli domov a už nemusia nikde sa túlať a cestovať, majú všetku tú opateru a lásku. Dneska som bola vonka aj v teréne, nazbierala som si takéto krásne halusky, ktoré idem dať do vázy s vodou. Robíme si také jemné jarné aranžmá, trošku také dačo na potešenie duše. Sú to topoľové halúsky, ktoré som ostrihala, takto ich dám do vodičky. A na záhradke mi vykvitli prvé narcisky, tak som si rýchlo teraz ešte bola nazbierať a takto ich pomedzi tie halúsky dám a budem mať krásnu jarnú vázičku pre potechu duše. Netreba žiadne umeliny, proste tá príroda nám dá to, čo si pýta a čo má. No. Nie je to umelecké dielo, ale je to naozaj pre potechu. Takto. No, tak a teraz vám trošku hlbšie porozprávam o tom, čo konkrétne robím. Určite ste zvedaví, že kedy a ako som sa dostala k tejto svojej činnosti. Ono sa to tak pomaličky vyvíjalo rokmi. Od detstva som rada maľovala, tvorila, zbierala kamienky, bylinky, konáriky, proste keď som prišla domov, vždycky popod postiel bolo toho nazbieraného kopu a chúďa moja maminka to potom vyťahovala a vyhadzovala, lebo ja som bola zberač. Takže to boli také tie detské začiatky, ale hovorí sa, že to, k čomu máme vzťah od detstva, takže ono sa to tak prenáša potom aj do tej dospelosti. No a ja už som trošku viac dospela, už som v tej druhej polke života, ale tie poznatky, skúsenosti, životné veci, čo som za celý život nazbierala, sa pekne krásne vyústili do tejto mojej činnosti. V terajšej dobe sa najviac venujem bylinkám a robím z nich rôzne mastičky, tinktúrky, rôzne čajové zmesy a rôzne bylinkové produkty, ktoré pomáhajú môjmu zdraviu a samozrejme delím sa s nimi aj so svojimi blízkymi. No a teraz prišiela taká doba, alebo prišiel čas, že som sa rozhodla, že vám ukážem trošku bližšie ten môj život a všetko, čo to obnáša, podelím sa s vami o tie recepty, aby ste si aj vy vedeli sami sebe pomôcť a urobiť si tie bylinkové produkty, mastičky. Okrem iného, už ako som spomínala, sa venujem aj umeniu. Je to také prepojené navzájom, že tie bylinky sú taká duchovná činnosť, ale to maľovanie a vyrezávanie, aj keď je to fyzicky náročné, je tiež duchovná činnosť. No a tvorím, ako vidíte, rôzne vyrezávané, hlavne srdiečka, kde hlavným motivom sú chalúbky. Milujem chalúbky. Tu mám napríklad urobené chalúbky z hliny, ktoré som tiež ja sama vytvarovala a vyrobila. A každá jedna je úplne iná, úplne krásna. Sú to staré chalúbky, neotesané, krivoľaké, ktoré majú v sebe to čaro tej našej minulosti, to, skade sme vyšli. Takže to je taký ten môj najobľúbenejší motív, ktorý dávam do tvorby. A druhý taký veľmi obľúbený sú aniele. Oni k tým bylinkám patria. A potom slovenské rozprávky, povesti, mýty, všetko to, čo tvorilo zase tú našu slovenskú spoločnosť, to vedomie slovenské. Rada by som maľovala aj moderné motívy, ale tie mi nejak moc nejdú, takže do tých sa až tak veľmi nepúšťam. Ale toto je taký ten základ. No a okrem iného som napísala aj knižku. Tu som si ju takto pripravila, aby som vám ju ukázala. Čarovnica.
má aj anglický preklad. Ja po anglicky neviem, takže vám to prečítam tak, ako mi pusa narastla. Tevot šaman, hej. Teraz sa určite viacerí rehocete, ale je to v preklade do angličtiny ako čarovnica s drevom. Knižka obsahuje moje výtvarné dielka, drevorezby, a ku každej je veršik, ktorý patrí k tomu srdiečku alebo k tej drevorezbe a zároveň je aj preložený do angličtiny. Je to ako taký milý prezent aj do zahraničia, že máte to tam po slovensky a po anglicky. Po anglicky dneska skoro vie každý, okrem mňa. Takže to je taký základ tej mojej tvorby. Tu vidíte napríklad bylinky, nazbieraný pamajorán usušený, tu mám lipovičaj a tu mám jednu úžasnú vec, pripravená je akurát na zlievanie. Je to oxymel alebo medník z bazových kvietkov. Mám svoj vlastný recept, ktorý je úžasný. Teším sa, že už došiel čas a idem ho zliať. To vám ukážem potom v ďalšom videjku. No, neviem, čo by som vám ešte o sebe povedala. Mačičiek mám momentálne 25. Sú to všetko stratené dušičky, o ktoré sa nikto nestaral. A jak som sa sem nasťahovala, tak oni sa začali pomaličky objavovať v mojom živote a už potom mi aj ľudia volali, že či nezoberiem mačičku, že tam je taká s takým handicapom alebo s takým zdravotným problémom. Takže oni sa tak pomaličky nazbierali. Momentálne ich je 25 a majú odo mňa stravu, teplo domova, zdravotnú starostlivosť a samozrejme lásku. A tu mi ich oni vracajú, takže v podstate som aj taká mačacia žena. Vyslovene čarovnica, no, mačky, bylinky, drevo, maľovanie, proste všetko, čo patrí k obyčajnému, takému jednoduchému dedinskému životu. Na záver by som vás chcela poprosiť. Tí, čo ma poznáte, napíšte dole pod videjko, poznáme ťa. Tí, čo ma nepoznáte, tak napíšte, nepoznáme ťa. A tí, čo by ste chceli, alebo mali nejaké nápady, že čo by ste sa chceli dozvedieť, čo by ste chceli vidieť z tej mojej činnosti, kľudne mi to tam napíšte, že Mirka alebo čarovnica, alebo len hej ty, ukáž nám to, alebo natoč nám to, alebo vymysli niečo nové, čo ešte nepoznáme. Ja sa vám budem snažiť vyhovieť. A úplne na záver, som veľmi rada, že pozeráte toto videjko. Ja som rada, že sa mi ho podarilo natočiť. A ak vás aspoň trošku zaujalo a chcete vidieť tie ďalšie, ktoré už budú oveľa, oveľa krajšie a zaujímavejšie, tak si ma dajte, že odber. Tak sa to hovorí, že budem ťa odberať, aby ste neprišli o tie ďalšie videjka. Ahoj!